Dobrý deň, milí priatelia. Volám sa Božena. Pochádzam z Trenčína. Myslím, že som tak trošku aj nákupná maniačka. A ten vek, no keď musím prezradiť, tak mám 73 rokov. A o slovo sa hlásia aj naši porodcovia. Tak Božanka sa nám naozaj ohákla, ako sa to na správnu dámu patrí. A áno, takto to má vyzerať, že máte si dať záležať a ten svoj deň vyzerať čo najlepšie, ak nie najlepšie. Samozrejme, mimo súťažného outfitu. A ja vám chcem predstaviť toho mojho hlavného modného, no poď Martin, hlavného modného poradcu, ktorý má štýl, vie sa krásne obliekať, je môj kolega, producent, manažer, spolu vystupujeme, prakticky sme stále spolu, tak nemôže nikto iný chýbať, len on je tak, Martin. Je to tak, Božanka, povedala si to úplne na jedničku. Téma, ja budem moderátorka televíznych novín, predstav si to. Mám nový job. Wow, tak normálne si zaangažovaná už jak moderátor. Ale to sa to hodí. Počkaj však, ale to je to, čo máme radi. Máme ja penáze. No tak ale, pozri sa do tašičky. Jojka je úžasná, lebo nám venovala. Pozri sa, koľko máme, takže ideme nakupovať. Spočítaj si. Raz, takže dva, tri, štyri. Ideš to, nakupovať. Tak dúfam, že to bude stačiť. Ty nás, majster, jak niečo bude chýbať, doložíš. No dobre, keď budeš poslúchať, tak doložím. Tak ideme na to, áno? Ideme na to. Najradšej chodím nakupovať sama, pretože nikto nepozerá, že koľko si už tu, koľko ešte budeš pozerať. Už by sme mohli ísť pred z toho obchodu. Proste mám taký pokoj, kľud. So svojím poradcom si asi veľa pokoja neužiješ, ale naši diváci ti isto držia palce.